Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdici bola. Krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosých nóg a on sa na to díva. Ešte, že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nehlásia. Tam hornej i dolnej dobre sa im vodí, žiadne radné s mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia a na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia. Vegetariána pochytili mloby, takto ubohého tvora zrušiť na dve doby. V tomto krutom rannom období skorého hyenizmu urobil by svini sochu a pamätnú izbu. Ticho pred búrkou. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Mama, pobil som sa s obsom. Látko, za toto dotrhanú košu najprv 100-krát nebudem sa byť s obsom! Mama, aby sme predišli týmto ďalším trestom, aké I sa píše v slove byť? Tvrdé, ty dilino. Meké! Tak môže byť aj meké. Mám nápad. O 4 minúty u mňa, porada. Starosta, však ale ja potrebujem sa pripraviť, krása vyžaduje svoj čas. Toľko rokov nemáme, o 4 minúty u mňa. Debil. Hovedo. Nezdržujte mi tu prosím vás premávku. Poďte prosím vás ďalej, nech sa páči. Všetko v pořádku, zemačky, bratku? No. Hej, a čože tak môj objímaš ten plot? Čo ti spravil? Stratil som kľúče, niekde mi tu vypadli, veď mi pomôž. A čože tak, a čo to? Natvičujeme na čo? Ďuro, veď mi pomôž. O 3 minúty u mňa, porada. Zemačky, idem ja heď, stadiaľ to, zle je tu. A kamže ideš? Tam, Veď pozri sa. rád by som, ale strašne sa ponáhľam. Fuj. Arrivederci. Buongiorno. Vidíme sa ešte. Ahoj môj. Kradnuté mi môžu byť kľúče. Ukradnutý si môžem byť sám. Občania, a pilník, že nemáte? Nemáme. No tak pokračujte ďalej, hop, hop, hop. Šup, šup, šup. Pekne. Stano, veď kde si už toľko? Starosta ťa už zháňa všade. No veď tu, kde by som bol? Počúvaj ma, budeme mať kúpalisko, budeš robiť hlavného plavčíka. No ale ja sa na to nevyznám, nevystačí. Tak a koho navrhuješ ešte? No tak minimálne musíme byť traja a Lásko, ten má také červené gaťky, tak... Však ale myslím plavčík si, že- musí byť nejaký fešák, aspoň ako Mároš Kramár. Ja si myslím, že ako Vladovoština. No toto... Ja nedbám. Tak koho teda navrhuješ? No tak navrhujem Lacka,
tohto Ďurka, pána domáceho a hlavne mňa. Dobre. Dobre, budete tam vy traja. Vidíš to, Ďuri? Vybavila som ti to. Aj. Našiel som kľúče, starý boj. Ty si taký hlupý. Výborne. Ty si taký hlupý. Pokračujte ďalej v práci. Na druhú stranu. Bože. Bože. To je pocit. To je pocit. Krásne. No chlapci, poďme. Zoradíme sa na čiaru. A pekne ruky v bok. A opakujte po mne. A raz, dva. Raz, dva. Pozor. No bystro. Ešte raz. A ideme. Poriadne sa rozmnožíme. A opakujte po mne. A raz, dva. Raz, dva. Pozor, ešte raz. A ideme. A raz, dva. Raz, dva. Brácho. Ach, bystro, ty roznožu poriadne tie nohy. Ach, Bože, ochráni všetkých neplavcov. No nič, chlapci, ide sa do vody. Starostová, to dneska nemôžeme, však bystro sa nám tu ešte utopí. To musíme nechať až na zajtra. Aj tak najprv musia ešte rybník vyčistiť. No dobre, chlapci, tak sa stretneme teda zajtra. A bystro, ty už nepí. Čo som vravel, je to fúry. Tlžite mi popive. Počúvajte chlapci, za chvíľu budeme z rybníka vyťahovať povolené ženy. Myslíte, že budeme trénovať aj dýchanie z úst do úst? Lebo zo mňa cítiť. Ty sa mňa cítiť? Ne. Bystro, fuj. Nazdar, chlapi. Stalo sa, tebe sa čo stalo? Vyzeráš jak panda. Toto? To je bežný úraz pri ranej hygiene. A ty si už videl niekedy pandu? Áno, v škole. Najkrajší 3 roky môjho života. Starosta, pozri, čo sme našli. Stánko vás bude mať na čom voziť s krčmi. Starosta, v strede jazda sme našli niečo veľké. Zajtra prídu chlapi s traktorom a vytiahnu to. A nebude to náhodou ten potopený traktor, čo si s ním chcel vyťahnuť minule, ten potopený kombajn? Hej. No nevadí. Každopádne to musí všetko vonku, hygienik sa nesmie o ničom dozvedieť. Tak hádam byť na nech aj stačilo. Pomáhaj nám na pivo, obaja mi to dlžíte. Ja si toto pôjdem ešte obehnúť. Ďurko môj, čo sa ti stalo? Neboj, dobre bude. Všetko bude dobre. Chlapci, vám je dáko resko, nie? Jej, Stánko môj. Dobre bude. Kúpalisko bude. Dobre bude. Jej, Stanko, pivo bude, dobre bude, na parádu. Taxi služba Burďov. Brzý plyn, spojka, pridaj, Stanko, kam ma to vezie? Veď ja bývam pri krčme, Stanko. Žijem, prázdne vrecká mávam. Pijem, fajčím
ničím na svet nenadávam. Nie som boháč, nie som stár, s osudom sa vyrovnám. Od ministra lepší život mám. Trvaj so mnou, záverečná, šup, šup. Bystro, uško moje, chlapec môj, no, čo môj, no, na čo pôjdem domov, nemám nikoho. Vyzeráš ako debil? Nie, nie. Keď už si tu, tak poď ideme pozrieť hodiny. Poď ideme skontrolovať hodiny. Počujem týkanie. Ale veď to máme nakreslené. Nemám IQ vynálezce ani za jménem CSC, však mám rád hudbu, což je mi svým. Bystro, a ty čo tu môj robkáš? Aj. No. Ja neviem. I když jsem v jádru technokrat na banjo umím zavrnkat, můj kolega zas na kontrabas slušně basuje. Beštia. No, otváráš o 9. Ako sa môže? Máte oči. Aha. Počkaj. Nechaj ma, neomacávaj ma. No, veď počkaj, poď Ja do... som ťa videla. Poď do auta. Chodíš za mojím chrbtom Poď. za Terezou. Nechodím. A ešte ti dáva aj Nechodím. peniaze. Nedáva. Nechcem vedieť, za čo ti dáva peniaze. Za čo ti dáva peniaze? Nedáva mi peniaze. Aha, tam je, hentá koza vyčaptaná. Pusti ma! Nie, veď to... Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protijed. Nevysyp si z dlaní vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď. Šťastie musíš krajšie vymyslieť. Hej, počkaj, chcem s tebou o niečom hovoriť. O čo ide? Ide o teba, Terezu a teba. Juraj, ale ja som sa zaviazal k čistote. Pre mňa, za mňa, sprchuj sa koľko chceš. Len donúť prosím ťa Terezu, aby predávala tú orechovicu do sveta. Juraj, ale to je nelegálne. Hej? A sťahovanie kresťanskej muziky, to je legálne? Pane Bože, daj mi znamenie. Ďakujem Bože.